Čaute a vítajte. Keďže sa blíži vianočný čas, rozhodol som sa, že by sme si mohli priblížiť, ako vlastne vznikli Vianoce. Nenašiel som presný dátum alebo rok, kedy presne vznikla tradícia oslavovania Vianoc, ale niektoré zdroje uvádzajú rok 432, kedy sa narodenie pána oslavovalo v Egypte. Nič menej, našiel som zo pár prvých zmienok. Starovekí Egypťania uctievali boha nazývaného Ra, ktorý mal hlavu jastraba a nosil slnko ako panúci kotúč v korune. Na slnovrat, keď sa Ra začal zotavovať z choroby, Egypťania naplnili svoje domovy zelenými palmami, ktoré pre nich symbolizovali víťazstvo života nad smrťou. V severnej Európe tajomní druidi, kňazi starých Keltov, tiež zdobili svoje chrámy vždy zelenými vetvami ako symbol večného života. Divokí vikingovia v Škandinávii si mysleli, že vždy zelené rastliny sú špeciálnou rastlinou boha slnka Baldera. V decembri starí Gréci oslavovali narodenie Dionýza a nazývali ho spasiteľom a božským dieťaťom. Podľa gréckej mytológie bola jeho matkou smrteľná žena Semele a otcom Zeus, kráľ bohov. Kňaz Dionýza držal pastoračnú palicu, rovnako ako dobrý pastier. 30. decembra si starí Gréci pripomenuli jeho znovu zrodenie. Pred Vianocami ľudia oslavovali zimný slnovrat v rámci sviatku známeho ako Jule. Vianočný sviatok trvá od 21. decembra do januára a bol široko oslavovaný v celej severnej Európe. Bol to čas hodovania, pitia a obetovania. Tradície ako je vianočný spev, vianočné poleno, vianočná koza a vianočný kanec, ktoré sa dodnes vykonávajú pri vianočných oslavách v celej Európe. Počas staroveku bol Jule čas na oslavu polovice zimy, posilnenia alebo návratu slnka a toho, čo to znamenalo vo vzťahu k ich miestnym božstvám a spôsobu života. Norskí pohania to nazývali Jól, starí anglickí pohania to nazývali Geol, dánsky pohania to nazývali Jul a každá kultúra oslavovala tento zimný sviatok v súlade s prírodou a so svojimi miestnymi božstvami. Avšak toto uznávanie pohanských božstiev sa nepáčilo kresťanom. Tí chceli Jólnirov, teda ustievačov tohto pohanstva, obrátiť na ustievačov Ježiša a celý Jul obrátiť na Vianoce. A tak sa stalo. Vianočný sviatok bol šikovne premenený na vianočný čas, a takto sa postupne všetky veci skonvertovali. Nič menej, niektorí ľudia, najmä dnešní uctievači Viki, vracajú sviatky späť ku ich koreňom a preto je hovoria, že slávime tzv. Pohanské Vianoce. Väčšina uctievačov Viki nazýva sviatok ako zimný slnovrat. Zem je v tom najväčšom a najvzdialenejšom bodu zákonu od slnka. Slnko je v najnižšom maximálnom bode na oblohe a noc je najdlhšou v roku. Duchovne je zimný slnovrat dobrým časom na rozpoznanie ťažkostí, ktoré ste prekonali, uvoľnenie negatívnej energie a oslavu vecí v živote, ktoré vám skutočne prinášajú radosť. Tieto praktiky priam odzrkadľujú tradičné myslenie, najťažšia časť zimy je za nami. Moje božstvo zatvára závoj a vracia darebákov, niekedy zlých duchov späť tam, kam patria. A jednu ďalšiu, zatiaľ dobre počas tejto krutej zimy. Každý pohan oslavuje zimný slnovrat inak, v závislosti od svojho zvoleného panteónu a toho, ako tieto božstva historicky fungujú v strede zimy. Odinová podoba Jólnir zbiera posledné duše počas zatvárania závoja. Svätý kráľ umiera a bohyňa porodí dubového kráľa. Rohatý boh sa znovu zrodí ako slnovratové slnko a dochádza k mnohým ďalším kultúrnym posunom. Saturnália sa začala pravdepodobne ešte skôr, ako v 5. storočí pred Kristom. V Ríme, kde zimy neboli také kruté ako na ďalekom severe, sa oslavoval Sviatok Saturnália. Sviatok na počesť Saturna, boha poľnohospodárstva. Počnúc týždňom, ktorý predchádzal zimnému slnovratu a pokračoval celý mesiac, boli Saturnálie hedonistickým obdobím, keď bolo veľa jedla a pitia, a normálny rímsky spoločenský poriadok sa obrátil hore nohami.
Na mesiac dostali zotročení ľudia dočasnú slobodu a zaobchádzali s nimi ako s rovnými. Podniky a školy boli zatvorené, aby sa všetci mohli zúčastniť sviatočných slávností. Augustus skrátil slávnosti na skromnejšie 3 dni, no jeho nástupca Caligula ich zvýšil na 5 dní a zdá sa, že v praxi aj tak obyčajní ľudia napriek oficiálnym nariadeniam oslavovali celých 7 dní. Saturnáliam predsedal kráľ, vybraný špeciálne pre túto príležitosť, známy ako Saturnalicus, princeps alebo vodca Saturnálii. Niekedy sa o ňom hovorí ako o pánovi nevlády. Keďže bol vybraný z najnižších členov domácnosti a dostal právo vykonávať bezstarostnú neplechu. Bolo to sviatočné obdobie, keď sa ľudia navzájom obdarúvali. Otroci mali slobody, ktoré si užívali bežní občania a teraz mohli hrať hazardné hry, opíjať sa na verejnosti a odhodiť pláž slušnosti, ktorý mali prezentovať kedykoľvek počas roka. Obyvatelia namiesto bežnej tógy nosili neformálnejšie oblečenie a pre všetkých sa konalo všeobecné kolo hodov, večierkov, hier a veselí. Napriek tvrdeniu, že festival sa začal na začiatku 5. storočia pred Kristom, existujú dôkazy, že sa začal oveľa skôr. Saturnálie sa tešili veľkej dlhovekosti, pretože ju skvele opísal v renomenom diele z 5. storočia nášho letopočtu Macrobius, ktorý si ju vybral ako prostredie pre svoj dialog, kde protagonisti prejavujú určitú nostalgiu za časmi, keď boli rímske pohánske rituály výraznejšie pred rastúcim vplyvom kresťanstva. Zvláštnosťou bolo teda nielen uvoľnenie, ale aj obrátenie bežných rolí a spoločenských konvencií, pričom napríklad páni nosili pustený klobúk prepustených otrokov, známy ako Pileus, a čakali na svojich otrokov, alebo aspoň jedli spolu v tej istej miestnosti, ktorým bolo dovolené robiť si čo chceli a dokonca prejavovať nádych drzosti. Tento prvok festivalu bol možno bezpečnostným ventilom určeným na uvoľnenie spoločenských tlakov vytvorených počas roka v rámci prísnych spoločenských konvencií rímskej spoločnosti. Záver oslav sa niesol v znamení kupovania a darovania sviečok, drobností ako rôsolové figy a najmä malých terakotových figúrok alebo sigila, ktoré boli na predaj na špeciálnom trhu Sigilária. Tento jarmok dal meno poslednému dňu slávnosti a tradovalo sa, že ľudia dávali peniaze svojim blízkym, aby si mohli kúpiť lacný tovar, ktorý tam ponúkajú. V čase zimného slnovratu Rímania tiež oslavovali Juvenáliu, sviatok na počesť detí Ríma. Okrem toho príslušníci vyšších vrstiev často 25. decembra oslavovali narodeniny Mitru, boha nepremožiteľného slnka. Verilo sa, že Mitra, detský boh, sa narodil zo skaly. Pre niektorých Rímanov boli Mitrové narodeniny najposvetnejším dňom v roku. Narodenie Ježiša bolo ustanovené Juliusom I. na 25. decembra. No jeho narodenie sa v Biblii nespomína, ale niektoré dôkazy naznačujú, že by to mohlo byť na jar. Všeobecne sa verí, že cirkev zvolila tento dátum v snahe prijať a absolvovať tradície pohanského festivalu Saturnálie. Pomaly sa dostávame k stredoveku. Prvé zaznamenané použitie slova Vianoce bolo v roku 1038, keď v knihe zo saského Anglicka boli použité slova Christes Maese. Koledníci v stredoveku chápali slovo koleda doslovne, znamená teda spievať a tancovať v kruhu. Toľko vianočných bohoslúžieb pokazali koledníci, ktorí robili práve toto, že ich terajšia cirkev zakázala a prikázala koledníkom výjsť na ulicu. Preto mali v tom čase zakázané ísť koledovať do kostola. Vianočné Betlehemy pochádzajú zo stredovekého Talianska. V roku 1223 sa hovorí, že svätý František z Assisi použil jasličky, aby vysvetlil miestnym obyvateľom Assisi vianočný príbeh. Zdá sa, že úloha zvierat vo vianočnom príbehu pochádza z začiatku 13. storočia, aj keď sa o nich Biblia nezmieňuje. Podľa všetkého nebol Ježiš ani narodený v stajni, ale u známych v dome na prízemí. V tom čase bolo normálne mať na dolných poschodiach zvieratá a preto mohol ísť o chybný preklad v Biblii. Taktiež traja králi neboli v skutočnosti králi, ale múdri muži alebo mudrci a ich nasledovanie hviezdy by podľa historikov mohla byť Halleyho kométa, ktorá bola v tom čase viditeľná voľným okom.
čo sa týka stredovekej štedrej večere. Bohatí jedli hus a s kráľovským dovolením aj labuť. Keby sa ich podarilo chytiť, zožrali by sa aj sluky lesné. Aby pečený vták vyzeral ešte chutnejšie, stredovekí kuchári ho oblievali maslom a šafránom. To dodalo varenému vtákovi zlatú farbu v čase, keď sa podával. Na jedálničku bola samozrejme aj divá zver, najmä srny a jelene. Chudobnejší nemali síce dopriaté najlepšie časti z tejto zvery, avšak mohli zjesť to, čo zostalo. Teda srdce, pečeň, jazyk, nohy, uši a mozog. Z toho sa spravil tzv. Pokorný koláč. Na Vianoce sa praktizovalo aj mrnčanie. Tu herci predvádzali divadelné hry a tance v dedinách alebo na hradoch. Hrali sa aj mysteriózne hry, v ktorých sa rozprával Kristov príbeh. Kráľ Herodes bol v mysterióznej hre ekvivalentom zlodeja v modernej pantomíme. Na sviatok vianočný dostávali chudobní peniaze od svojich pánov, ale v dutých hlinených nádobách so štrbinou na vrchu. Tie museli byť rozbité, aby sa peniaze dostali von. Tieto malé hlinené nádoby dostali prezývku prasiatka. Výsledkom toho je, že teraz máme pokladničky na zbieranie peňazí. Začiatkom 17. storočia vlna náboženských reforiem zmenila spôsob slávenia Vianoc v Európe. Keď Oliver Cromwell a jeho puritánske sily v roku 1645 prevzali Anglicko, sľúbili, že zbavia Anglicko dekadencie a ako súčasť svojho úsilia zrušili Vianoce. Na základe ľudového dopytu sa na trón dostal Karol II. A s ním aj návrat obľúbeného sviatku. Pútnici, anglickí separatisti, ktorí prišli do Ameriky v roku 1620, boli vo svojej puritánskej viere ešte ortodoxnejší ako Cromwell. V dôsledku toho Vianoce neboli sviatkom na začiatku Ameriky. V rokoch 1659 až 1681 bola oslava Vianoc v Bostone skutočne zakázaná. Každý, kto prejavoval vianočnú náladu, dostal pokutu 5 šilingov. Naopak, v osade Jamestown kapitán John Smith oznámil, že Vianoce si všetci užili a prebehli bez incidentov. Popularitu Vianoc podporila v roku 1820 kniha Washingtona Irvinga The Keeping of Christmas at Bracebridge Hall. V roku 1834 britská kráľovná Viktória priviedla na Windsorský zámok svojho nemeckého manžela, princa Alberta, a zaviedla tak do britského impéria tradíciu vianočného stromčeka a koliet, ktoré sa konali v Európe. Týždeň pred Vianocami v roku 1834 Charles Dickens vydal vianočnú koledu, v ktorej napísal, že Scrooge vyžaduje, aby Cratchit pracoval, až americký kongres zasadal na Vianoce. Bola taká populárna, že cirkvi ani vlády nemohli ignorovať význam vianočných osláv. V roku 1836 sa Alabama stala prvým štátom v USA, ktorý vyhlásil Vianoce ako zákonný sviatok. O rok neskôr sa bestsellerom stala aj kniha T.H. Harveyho The Book of Christmas, alebo v preklade Vianočná kniha. V roku 1860 si americký ilustrátor Thomas Nast požičal z európskych príbehov o svätom Mikulášovi, patronovi detí, a vytvoril otca Vianoc Santa Clausa. Po americkej revolúcii upadli anglické zvyky do nemilosti, vrátane Vianoc. V skutočnosti boli Vianoce vyhlásené za federálny sviatok až 26. júna 1870. A v roku 1907 sa Oklahoma stala posledným štátom USA, ktorý vyhlásil Vianoce za zákonný sviatok. Z roka na rok začali krajiny na celom svete uznávať Vianoce ako deň oslavy Ježiša. A dnešným dňom Vianoce poznáme hlavne ako deň, kedy sa rodina zíde spolu, podáva sa štedrá večera a rozbaľujú sa darčeky.